Každý deň prichádzame do styku s rôznymi kvapalinami. Ich vlastnosti sú nám častokrát známe. Vieme napríklad, že sú tekuté. To znamená, že sa dajú prelievať. Tvar kvapalných telies závisí od nádoby, do ktorej ich nalejeme. Ich objem sa ale nezmení. Jednou z vlastností je ich hustota. Niektoré sa nám zdajú hustejšie, iné redšie. My sme sa zamerali na skúmanie hustoty týchto 4 kvapalín. Všetci vieme, že preliať vodu z nádoby do nádoby je veľmi jednoduché. Trochu ťažšie to ide s olejom, ktorý sa nám zdá hustejší. Ešte hustejší sa nám zdá saponát alebo šampón. Je šampón naozaj hustejší ako olej alebo voda? Sledujme nasledujúce experimenty. Z plastelíny sme si vyrobili 4 rovnaké guľôčky. Priviazali sme ich na nitku a púšťali sme ich na dno vo všetkých 4 kvapalinách. Pripraviť sa, pozor, štart! Sledujeme, že gulička vo vode klesá ku dnu najrýchlejšie. Najpomalšie klesá v saponáte a v šampóne. Aj v oleji jej to ide pomalšie ako vo vode. Naozaj tento experiment dokazuje, že olej má väčšiu hustotu ako voda? Má šampón väčšiu hustotu ako voda či olej? Pokúsme sa hustotu týchto kvapalín vypočítať zo známeho vzťahu. Potrebujeme len zistiť objem a hmotnosť každej kvapaliny. Použijeme na to odmerný valec a digitálne váhy. Hmotnosť odmerného valca odpočítame stlačením tlačidla tare. Namerané hodnoty dosadíme do vzorca a vypočítame hustotu. Vypočítané hustoty kvapalín sú prekvapivé. Hustota oleja je výrazne menšia ako hustota vody. Hoci sa nám to zdá neuveriteľné, hustota šampónu a saponátu sa takmer nelíši od hustoty vody. Kvapalina s najmenšou hustotou je olej, nie voda. To, čo sme pozorovali, neboli vôbec prejavy väčšej hustoty, ale väčšej viskozity kvapalín. Voda má teda najmenšiu a šampón najväčšiu viskozitu. Pokúsme sa naliať všetky 3 kvapaliny do jednej nádoby. Ak využijeme to, že poznáme ich hustoty, podarí sa nám to bez toho, aby sa pomiešali. Striekačkou opatrne napúšťame šampón na dno nádoby, v ktorej už máme vodu. Šampón má väčšiu hustotu ako voda, preto ostane pri dne. Olejom to ide ešte ľahšie, ostáva na hladine. S vodou sa určite nepomieša. Má menšiu hustotu ako voda. A tu je výsledok. Teraz sa pokúsime do tejto nádoby hodiť telesá z rôznych látok. Plastelínové guľôčky klesajú v nádobe až ku dnu. Ich hustota je väčšia ako hustota vody. Podobne sa správa aj gumano gumovanie.
plastový držiak sa na chvíľu zastaví na rozhraní voda-olej, ale nakoniec nezadržateľne klesá ku dnu. Guľôčky zo silikónového tmelu sa potopia aj v oleji, aj vo vode, ale v šampóne plávajú. Skladačka Lego sa síce v oleji potopí, ale má menšiu hustotu ako voda a tak na vode pláva. Kúsky parafínu sa už nepotopia ani v oleji, ich hustota je menšia ako hustota oleja. Je Cola Light ozaj ľahká? Skúsme 2 úplne plné fľašky ponoriť do vody. Pozorujeme, že obyčajná kola klesla na dno, ale Cola Light pláva na hladine. Obyčajná kola má väčšiu hustotu ako voda, pretože je v nej rozpustený cukor. V Cola Light je rozpustené malé množstvo umelého sladidla. Jej hustota je preto podobná hustote vody. Dá sa hustota kvapaliny nejakým spôsobom zmeniť? Pripravíme si vodný balón. Dobre ho zaviažeme, pozor, aby tam neostala žiadna vzduchová bublina. Keď ponoríme balón do akvária, vidíme, že sa vznáša. Jeho hustota je rovnaká ako hustota vody v akváriu. Vodný balón teraz ohrejeme. Horúci vodný balón teraz vložíme do studenej vody akvária. Pozorujeme, že pláva na hladine. Potopiť sa nedá. Hustota vodného balóna je teraz menšia ako hustota okolitej vody. Teraz to skúsime urobiť opačne. Do akvária nalejeme teplú vodu. Do tejto teplej vody vložíme studený vodný balón. Vidíme, že klesá ku dnu, kde ostane ležať. Jeho hustota je teraz väčšia ako hustota okolitej vody. Tak toto je fakt husté. No neviem, či husté, ale s hustotou to skutočne niečo spoločné má. Chceš tým povedať, že aj za pohyb týchto guličiek môže hustota kvapalín? Mne sa skôr zdá, že tie guličky vynáša nejaké prúdenie z dola nahor. Možno je v spodnej časti ukryté nejaké malé čerpadlo alebo vrtuľka. Nie, na spodu je obyčajná žiarovka. Okrem toho, že svieti, ohrieva aj roztopený vosk.
Ak sa roztopený vosk dostatočne zohreje, má menšiu hustotu ako kvapalina a tak stúpa hore. Takže je to podobné ako v mojom pokuse s vodným balónom? Na vrchu sa vosk ochladí, jeho hustota sa zväčší a začína klesať dolu. A prečo sa tomu potom hovorí lávová lampa? Tu máš lampu s červeným voskom, ktorý možno niekomu pripomína rozstavenú lávu. No aj tak je to husté, no nie? Na budúce uvidíte, ako si naši žiaci poradia s úlohou udržať na hladine predmety s väčšou hustotou ako má voda. Zdá sa vám to nemožné? Uvidíme.